So, good morning. It's on? Good morning. Sorry, że mieszkam w Korea, ale musiałam sobie kupić ten nowy kamer. Your name is, sorry? Itka. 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 Spell it in English. I-D-K-A. Excellent. Okay. Marek, your homework. What was your homework? Do you have your homework? Do you have your homework? No. Takže nemáš domácu úlohu, jak som ti povedal, to je pecka. Musíte napísať do triednej knihy. So, I don't have the class register. Mišo, where is the class register? My ju nemáme. Nemáme triednu knihu. Áno, moja? Haló? To budú z tej agentúry, vieš. Aha, dobre. Dám to na hlas, aby ste počuli. Dobre. Haló? Marek, mám samozrejme. Aký Marek? Marek. Aha. Sa ľudia. To asi nebude pre mňa. Jo, ty Mareko. No co môj? Ta so? Môžu lepšie to je jedna kniha, dáva správka, a nechám ani teraz tam. Láčes. Dáva jedna kniha. No, čo je už? Nazdar. To bol kto? To čo je? Vajda vám odkazuje, že triednu knihu má na Luniku 8 či 9. Lebo sa mu treba stigaňovať. Ty vole, no. Bože! Pani profesorka! Profesorka! Čaká, tu je hodina! Musíme niečo povedať. My sme boli na to oblečené. To skade idete? Z akého cirkusu? Čo sa stalo? Začali sme našu knihu, boli sme na ničie, nemáme sa kde zapísať. My ju musíme ísť nájsť, my vieme, my proste nás to že ste ju mali v ruke vôbec, tú triednu knihu. Čo nám povie pán riaditeľ, však to... My nevieme, okamžite ju nájdete, lebo bude veľmi zle. A nech vás nevidím v tých šatách. Čtvrté decko, joj! Na ultrazvuku mi bola. A co nám vydali? Práve že nič, ja nie som tu čekať, znaš to, ja normálne som taká z toho... A to koľké decko máš? O, tá piate, už piate. Jo, na piate, no, dobre, ne? To už nie. Una rogna Hexino di bomba bomba Hexino di bomba Kama bula rogna deva Hexino di bomba Hexino di bomba
čude! Čo by si chcel, Gadžis? Som počul, že máš moju trénu knihu, ne? A co mi za to dáš? Tá železo. Na co? Môže buď, no. Keď ju chceš, sebe ju zober. A toto mi daj, to je mojo, znaš o tým, znaš? No to pozme na teď baš na veľké, už sme kamaráci, nie? Milí moji maturanti, asi ani jeden nevieme, ako nám 3 roky uleteli a stojíme v 4. ročníku, nachádzame sa v 4. ročníku a pred nami je to vážne slovo, že maturita. A keďže tradícia je taká, že najprv sa veselíme, radujeme, tancujeme a potom až na konci roka je tá maturita, takže teraz je pre mňa takou milou povinnosťou, aby sme uskutočnili to pečatenie triednej knihy, ktorá je akýmsi úvodom potom k našej stužkovej slávnosti. Takže vám všetkým na zdravie, nech sa vám maturita vydarí a aby ste mali čo najlepší štart do života. Vám všetkým na zdravie.